vítajte na našej už vlastne tretej tlačovej konferencii. Sme radi, že ste si našli čas a že ste prišli. A na tejto tlačovej konferencii by sme chceli predstaviť program, s ktorým pôjdeme do volieb ako občianska skupina, občianska platforma nezávislých kandidátov pre komunálne voľby v Bardejove. Na predchádzajúcej tlačovej konferencii v januári sme predstavili našich kandidátov, ktorých k dnešnému dňu je stále 8. A program, ktorý vlastne s ktorým títo kandidáti pôjdu ako síce nezávislí, ale so spoločným programom, s touto spoločnou značkou, sa tvoril tak, ako sme to aj pôvodne slúbili, že sme zverejňovali v našom občasníku My Bardejov postupne naše tézy, naše predstavy, čo chceme v Bardejove robiť. A ľudia nám dávali svoje pripomienky v anketách na internete a my sme tieto pripomienky zapracovali do toho nášho programu. Dokonca niektoré témy boli aj kontroverzné, s niektorými vecami ľudia ani nesúhlasili, my sme ich museli dokonca korigovať, meniť, čo je dobré, lebo sme sa vlastne opýtali verejnosti, čo chce v Bardejove, čo nechce. A výsledkom tejto práce, v podstate nie len teda naši, ale je to v podstate práca a výsledok všetkých obyvateľov, ktorí sa zapojili do tohto procesu, je program, ktorý je rozdelený do 5 okruhov. Práca, bývanie, relax, doprava a samospráva. Celkovo máme pripravených pre Bardejovčanov 25 test, 25 bodov, pričom každý bod je, kto by mal záujem, je aj rozpracovaný podrobne v takej tabulkovej forme, kde na jednej strane v stĺpci sú popísané problémy, ktoré v danej oblasti sú, a v druhom stĺpci sú opísané riešenia, ktoré ponúkame pre túto oblasť danú. A veľmi stručne spomeniem niektoré z nich. Ideme riešiť cestovný ruch, ktorý proste tu. My tu máme čo ukazovať, ale my sa nevieme predať. Nebudem o tom rozvíjať tie body, lebo naozaj je toho veľa a tie problematiky jednotlivé same o sebe sú veľmi komplikované. Samozrejme vzdelávanie, aby proste sa ľudia vedeli tu zamestnať. Hovorím teraz o okruhu práca. Ako pritiahnuť investorov, to je veľmi ťažká úloha. Ako budovať infraštruktúru, ako zvýšiť dokonca zamestnateľnosť ľudí v Bardejove. Pretože máme aj paradoxné situácie, že máme na jednej strane nezamestnanosť, a na druhej strane máme voľné miesta v Bardejove, neobsadené, lebo tie firmy ich nevedia obsadiť. Nie je kvalifikovaná pracovná sila, alebo nie je dobre zaplatená. To je taký začarovaný kruh. V okruhu bývanie je tam, sú tu riešené otázky územného plánovania. Odpadové hospodárstvo je to, čo ľudí zaujíma. Vysoký poplatok za odpad. Ideme ľudí učiť, že čím viac sa separuje, čím viac sa triedi, tým menej budeme ako mesto platiť za ten odpad, za to skladkovanie. A poplatok chceme zaviesť spravodlivý, aby ľudia vlastne boli motivovaní triediť ten odpad a jednotlivé tie vlastne bytovky, ktoré budú poctivejšie, sa im bude poplatok znižovať. Čiže takýto systém treba zaviesť. Samozrejme, zeleň v meste, pretože horúčavy, ktoré už vlastne v posledných rokoch máme, súvisia s tým veľmi, veľmi jasne. V okruhu relax, športové vyžitie. Veľmi, veľmi často ľudia písali, že chcú atletickú dráhu, ale aj ďalšie veci, čo sa týka športu. Kultúra, kultúrny dom, to bola jedna z takých kontroverzných tém, či treba kultúrny dom, či nie. My sme to prehodnotili, ideme do volieb s tým, že prispôsobíme už existujúce kino, žriedlo pre aj väčšie kultúrne formy, ako sú opera, opereta, tam by sa malo spraviť orchestrisko, aby v Bardejove takéto niečo v minulosti bolo, my to teraz tu nemáme. Samozrejme, ďalšia vec je ochrana mestských lesov, kúpeľných. Múr pri topli a protipovodňová ochrana, je tu so mnou jeden z našich kandidátov, Ľubomír Augustinský, ktorý sa práve tejto téme venuje, ochrane životného prostredia a protipovodňovej ochrane. Máme aj bod pre dôchodcov, čo s nimi, a ich spoločenský život, ich voľnočasové aktivity, akým spôsobom ich viacej spojí s tou mladšou generáciou. V okruhu doprava, tam máme otázku mestskej hromadnej dopravy, ako ju riešiť, pretože ona síce je, ale je tak neatraktívna, že je málo využívaná, je chaotická. My sme názoru, že treba ísť do toho, že za cenu vyšších nákladov treba ju spraviť. V kombináciu s budovaním cyklochodníkov, ktoré už sa začali, sa nám odľahčí tá doprava v meste. Musíme, a to bude ťažká úloha, to si priznávame, ľudí naučiť od toho, že sa odveziem jednu zákrutu autom v rámci mesta Bardejov.
keď máme možnosť, budeme chcieť, aby mali ľudia možnosť ísť autobusom, na bicykli, alebo aj dokonca prispôsobiť aj pre pešiu dopravu v úvodzovkách. Urobiť viacej alejí, urobiť jednoducho zatraktívne mesto, aby sa človeku vôbec chcelo peši po tomto meste prejsť. Čiže takéto veci budeme, samozrejme je tu cyklodopravu, som spomínal, otázku parkovania v centre mesta, otázky parkovania na sídliskách, hlavne Vinpark máme problematicky, my sme za budovanie parkovacích domov. Stanica autobusová, o tom ani nemusím viacej hovoriť, kto ju pozná, tak vie, o čom je reč. No a samozrejme otázky, ktoré sa týkajú miestnej samosprávy, ako by malo mesto fungovať, ako by mala fungovať správa mesta. Viacej ľudí zapájať do diania v meste. Pretože také sa nám veci dejú, ako bola napríklad benzínka, že sa vyvesí nejaké stavebné oznámenie na nástenku alebo na internet a ľudia o tom nevedia. Proaktívne musíme s to s ľuďmi komunikovať. Včera na zastupiteľstve zase prišli ľudia z Tehelnej, lebo sa tam zase začala stavať nad nimi individuálna bytová výstavba a nevedeli tiež, že toto sa chystá. A teraz majú problém, lebo tam chodia po ceste, ktorá na to nie je prispôsobená a tak ďalej. Čiže samospráva musí proaktívne k ľuďom pristupovať a ich oslovať, že vážne, toto idem robiť, toto chcete, toto nechcete. Spolupráca s ľuďmi, toto tu chýba. Vo všetkých obvodoch. Obsadzovanie pozícií v meste, či už na úrade, alebo v komisiách podľa odbornosti a podľa výberových konaní. Nie je takto, že si ukážeme s prstom, vedenie si povie, toho si zamestnám, tomu zamestnám dceru, tomu zamestnám syna, nie, takto nie, my musíme to zamestnávať odborníkov a každý musí dostať šancu, dostať sa na miesto, keď je ako odborník a je schopný pre mesto niečo robiť. Zadávanie zakaziek napríklad na architektonické projekty viacerým firmám. Včera vystúpil napríklad na zastupiteľstve občan, ktorý proste namietal, že je tu vybraných pár firiem, ktoré dostávajú zákazky. Ostatní sa k zákazkám nedostanú a mesto vôbec nezverejňuje dopredu plán obstarávania. Čiže tie firmy nevedia dopredu sa pripraviť, že mesto bude niečo obstarávať, že ideme do súťaže. Všetko sa robí vlastne takže sa to vyhlási a mnohí uchádzači potenciálne sa až dodatočne dozvedia, že také niečo bolo. A potom, ako ten občan včera povedal a mal na 80% pravdu, že tu jednoducho sú určité dvorné firmy, ktoré tie zakázky stále dookola dostávajú. A potom samozrejme ľudia namietajú aj kvalitu vykonaných práv. Zastaviť rozpredaj mestského majetku, to je moja špecialita. Bardejovskú televíziu objektivizovať. Spravodajstvo, zatraktívniť. To bola tiež jedna z tém, ktorá bola taká kontroverzná. Ľudia sa postavili na stranu, že nerušme ju, poďme ju radšej zlepšiť. Lebo tam bola otázka položená, čo s ňou? Ideme ju zanalyzovať, nahradíme nejakou alternatívou. Tak sme povedali, dobre, ale poďme ju zanalyzovať, lebo my nevieme, aké má Bardejovská televízia pokrytie, nevieme vlastne, akú má sledovanosť. Čiže analýza nejaká, doplnenie ďalších programov, ktoré ľudia sami písali, čo im chýba. Oznámenia o kultúrnych podujatiach, pracovné ponuky a tak ďalej. A hlavne zobjektivizovať spravodajstvo. Pretože, a to som písal aj v článku v minulých novinách, pán riaditeľ televízie potom na to reagoval, namietal som a stále namietam objektivnosť spravodajstva Bardejovskej televízie. Financovať výsledky a nie úradníkov. Čiže zodpovednosť tých, ktorí sú v meste zvolení alebo ktorí sú proste zamestnaní za to, čo robia. No a samozrejme máme tu aj bod efektívnejšia komunikácia a viac možností pre rómsku komunitu, skrátka, aby Bardejovčania rómsku komunitu u nás v Bardejove nevnímali ako problém, ale ako prínos. To sú veľmi ťažké úlohy, ktoré sme si stanovili a k tomu už len poviem toľko, že viete, teraz stále budeme počúvať aj už začali tiež také nejaké noviny zvláštne vychádzať. Čo všetko sa tu vybudovalo, postavilo? Áno, je pravda, Bardejov sa rozvíja stavebne. Bardejov je veľmi úspešný v čerpaní všelijakých dotácií, fondov. To je pravda. Ale Bardejov to nie sú len budovy, to sú aj ľudia. Na ľudia odchádzajú. Klesá nám obyvateľstvo. Takže to nie je len už o chodníkoch a o nejakých budovách. Je to už o vízii. A tento program, ktorý vlastne teraz predkladáme a predstavujeme, je takou víziou, čo a kam Bardejov by mal ísť ďalej.
Tento program, keďže je taký rozsiahlejší, bude jednak zverejnený v našom najbližšom vydaní, ktoré pôjde do schránok, a jednak už ho teraz vlastne môžete nájsť na internete na stránke www.pilip.sk alebo pilip.sk, keď dáte. Táto stránka zároveň bude dočasne slúžiť do volieb ako stránka pre platformu MyBardiev. To je k programu. Ešte jedna poznámka, skôr vám dám priestor na otázky. Platí zásada, ktorú sme povedali na začiatku, všetci naši kandidáti idú ako nezávislí. Kandidáti na poslancov idú ako nezávislí kandidáti. Ja ako ohlásený kandidát na primátora začal som rokovania s politickými stranami, väčšinou teda pravicovými, o možnej podpore. Zaujme toho, aby sa zjednotili sily, ktoré tu sú, lebo aj tie strany jednoducho majú nejakú váhu, nejaký výtlak, nejakú silu. A v záujme toho, aby sme sa zjednotili, môžem vám zatiaľ povedať, že začal som jednania s nejakými stranami, že ak by mi dali podporu, tak ja tú podporu budem ochotný prijať. S tým, že samozrejme musí to byť nie, že pôjdem za jednu stranu, ale pôjdem asi minimálne dve strany, až viac. Čím viacej by sa pridalo, tým by to bolo lepšie.